Čus, zdravím všetkých, s vami je Žitriáš a ja vás vítam u nového videa. Som tu v tomto oranžovom tričku a nezasieklo sa vám video. Som tu v oranžovom tričku a nie je to reklama, aby ste si pozreli túto oranžového goga. Mám tu dnes napísané, teraz to vidíte obrátenie, Bringing History to Life. Preložte si to. Takže, aby som sa dostal k hlavnej podstate videa. Nemám nápady na videá. A toto je hlavný problém youtubera. Nemáš nápad na video, nemáš o čom točiť, klesnú ti odberatelia a krachuješ. Takže prosím vás, vypočujte moje prosby v túto večernú hodinu. Ak to pozeráte večer, tak vidíte. Ak to pozeráte ráno, vypočujte prosím túto prosbu v túto rannú hodinu. Ale ak to pozeráte večer, tak vyšlište prosím túto prosbu v túto večernú hodinu. Dobre, nemám o čom točiť a tak vám poviem, že challenge. A ja vám dám úkol. Vymyslite challenge, ktorý by som mohol splniť. Dá sa robiť aj teraz a nie je finančne náročný. Takže dávam vám tieto 3 úlohy. Vymysleť challenge. Nech sa dá splniť aj teraz. A nech nie je finančne náročný. Takže toto by bolo všetko. Ja sa s vami lúčim a mne už sa povedať nič. A mne už sa povedať nič iné. Lajkujte, komentujte, odberajte a čus!